začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Ho, už sa mi ani tlieska nedá, aby som zavedel za presne zvukovú stopu. Došiel práve z Nitry vyhokejovaný Andy, ale nezahral som si síce na lade, však ani nemôžem, keď nie som profesionál. Ale došiel a bol som si vychutnať atmosféru v Nitra aréne, ako vedeli ste o tom už dávno. Viete, že som mal v pláne aj nejaký ten stream, len bohužiaľ som sa rozhodol už rovno, viete, človek mení, pán Boh mení. A rozhodol som sa na tom štadióne, že to nebudem streamovať len preto, aby náhodou nedostali pokutu alebo čo, kvôli môjmu streamu. V podstate som mohol niektoré časti, ale nevedel som ktoré, takže radšej som to neriskol. Ale v každom prípade ja som si ten zápas chcel vyputnať a to sa mi podarilo. Preto aj som, čo som natočil, tak som natočil len také momenty, že tam není hokej. Je tam možno ďakovačka, alebo jak nastupujú na štadión, kde budeme kvôli copyrightu aj vymenená hudba. Ale to prichádza HK Nitra, to bych to tam mohol nejako zachovať, uvidím. Neriešte to. Vy to už vidíte potom, po tomto videu, po tomto mojom príhovore. Možno ja som z tohoto hokeja tak spokojný, tak som sa vyhúčal všetko, že v podstate ani nemám nervy na to, jak Poprad robil zle. No včerajší zápas ma nasral, ale tento ma ukludnil, no. V podstate. A dúfajme, a toto hovorím nitrianským fanúšikom, čo sledujú Andy TV, možno aj košickým práve. To je jedno, možno aj bystrickým, ale to už je úplne jedno. Odveci. Hlavne Košičanom a Nitrančanom, že Nitra túto sériu aspoň dotiahne do konca a vyhrá, lebo samozrejme popradský fanúšik by chcel, aby vyhral Poprad, ale ja preto všetko by som si želal výhru Nitry. Pred týmto môjim príhovorom ste si mohli povšimnúť, že som dal neúspechy, ktoré sa stali včera, pred týmto duelom. Neúspechy samozrejme môžete... Mohli ste to sem rovno preskočiť, ale to je jedno. A videá, ktoré som použil do týchto videí, a jak prebiehal zápas, to tiež použijem v tomto videu, lenže z iného zdroja, ale... lebo chápeme sa, chápenzi. Ale... Chcem len povedať tú vec, že... Zápas sa mi ľúbil, atmosféra nesklamala, v Nitre to hralo. Super to bolo, síce mi chýbalo to, tie melódie, čo boli predtým, asi tam bol organista, alebo čo, a ten teraz tam chýba veľmi, ale nevadí, fanklub to vynahradil a som spokojný. Takže tak. Hlavne, že som si to užil, to je celé. A najviac sa mi ľúbili mexické vlny na konci. To bolo dobre. To fakt. A to, že aj v Trnave na futbal, ale v Trnave na futbale som bol ako malý a tam to tedy zrovna nedali. Si to aspoň nepamätám. A to som bol po polčase, takže to už si už vôbec nepamätám. Ale čo sa týka hokeja, takže super, toto bolo dobre. Normálne. Keby som sa uverejnoval, tak len to aj natočím, aký som už rozbesnený z toho. Ináč, ste si mohli všimnúť, že máme pukance. No takže,
super, no. Úplne dobrý zápas. A to, že som vypil 3 kofoly, minimálne 4 v podstate. A tak ďalej a tak ďalej, no. Bo keď alkohol nepijem, čo si dám cez tú prestávku. Ale bol som na stojaka tentokrát. Ja sedel som ten zápas, ale bola ma kurva nohy. Kolená, ale ako to prežijem, dám si balgin. Ale robím srandy, ja to prežijem bez liekov. A teraz som tak kľudný, že zvážujem, že či si mám dať tabletku na spanie. Ale asi nie, lebo zaspím aj bez nej, čo mám povedať. Dobre, toto je všetko, lebo niekedy, keď není hokej, alebo aj je hokej, ale nie som na hokej, tak si ho musím dať. Lebo by nezaspal, ale takto. Keď som taký ukľudený, vidíte to, ja som chcel, že dobre, natočím to už na druhý deň, ale to už by nemalo zmysel, to by som sa z tejto dobrej nálady a z tejto atmosférickej onej. Vy to síce vidíte na druhý deň, neskôr, jak som vám to slúbil, lebo do polnoci už nevydám video. To točím o 11:00, ale chcel som, aby ste videli tú moju dobrú náladu z toho hokeja, akože počuli aspoň, takže tak. A akože, keď to mám rozoberať, prvá tretina 6 gólov jebli Popradu, to je úplne že super. Potom v druhej tretine ten jeden gól, niečo sa čudujem, že uznali ten gól Popradu, lebo ten bol v podstate v offside, to nemal čo rozhodca uznávať a vôbec mal tam pískať offside. Ale miesto toho, čo urobil, uznali gól. No tak čo už. Chcel sa si zamachrovať, ale sa tým strapnil. Ako fanklub vypískal, teda fanklub nie, ale fanúšici. Fanklub hral svoje korále, sral na to, ale tak dobre. To je dôležité, že aspoň oni... Ja som len rád a som spokojný, že som konečne po 2 rokoch sa dostal na hokej. Ale som si všimol, cez MDSEC som pozeral stránku HK Nitra a ešte jeden typek tam, aj dvaja boli, že... No ja tam nepíšem, ale som si všimol, že minimálne dvaja, čo boli na hokeji po 2 rokoch. Takže v podstate super, že sa takto dostali. OK. Som rád, takže keď sa vám videjko ľúbilo, a to som mal dať nakoniec. Lebo vy ešte uvidíte, ale vy to uvidíte ešte titulkovo, hej. To tam dám na konci videa, lebo vy ešte uvidíte zábery z hokeja. Teda nie, neuvidíte hokej, ale uvidíte to, čo som nahral. Plus aj to, čo som našiel na internete, ale to už. Na to vám dám link do popisu videa, proste, kde je zdroj, hej. Takže majte sa krásne, užívajte si život a teda se vás u ďalšieho videa, se vás. Hymna Slovenskej republiky.